židovskej náboženskej obce, predtým bol viceprimátorom mesta, potom bol členom ústredného zväzu židovských náboženských obcí za skupinu ortodoxných. V prvý moment, keď sa to dozvedel, bol z toho deprimovaný, zvolal jedno krátke stretnutie svojho vedenia v meste, pravdepodobne tu, v židovskej synagóge. A ako pod dojmom tej hrozby a tej blížiacej sa tragédie navrhol, aby zhromaždili obrovské množstvo nafty a benzínu a vyliali a podpalili celé mesto. Chcel tak symbolicky naznačiť príbeh Samsona a jeho zajatia u Filištíncov. Tú záverečnú fázu, keď Samsonovi dorastú vlasy a ho pozvú na tú hostinu, oprie sa o ten stĺp a ho zvalí a povie: nech moja duša zomrie s mojimi nepriateľmi. Lenže bol to človek vysoko erudovaný a kultúrne vzdelaný, pochopil, že prakticky by tým ublížil aj všetkým spravodlivým, ktorí tu žili a ktorí nesúhlasili s tým, čo ich možno čaká. A tak sa rozhodol spolu s doktorom Grosswirthom a doktorom Atlasom na ojedinelý pokus na záchranu židovského obyvateľstva. Pozhaňali vakcíny tyfusu a naočkovali asi 30 až 40 dievčat dvojnásobnou dávkou. Tie dievčatá riskovali svoj život, ale v záujme blaha. Tí traja takisto riskovali svoj život, lebo keď sa to bolo prezradilo, boli by na mieste pravdepodobne usmrtení. V výročí, pravda, začala prvá deportácia dievčat z nášho okresu, sa odohrala 20. marca. Viem, že dneska je 19. marca, ale ono tak nešlo ani o ten dátum, ako skôr o ten deň. Totižto 20. marca 1942 pripadol na piatok. Piatok po zotmení. Dievčatá boli zhromaždené počas šabatu, keď si usporiadatelia boli istí, usporiadatelia deportácií, že dievčatá nájdu doma. Vám veľmi pekne z celého srdca ďakujem a verím, keď tu stojíme pred týmto súborbiom, že jedného dňa sa podarí naplniť úsilie pána Emila Fiša, ktorý sa viac ako 7 rokov snaží pomôcť a podať mestu Bardejov pomocnú ruku pri oprave tohto komplexu, jedinečného v celej strednej Európe. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a teraz by som vás veľmi pekne poprosil, aby sme spoločne pri zvuku hudby, ktorá sa volá Kadíš. Kadíš je posledná židovská modlitba za zomrelého. wird wie Herr von euch genehmigere, der Bakum afon, sitche kinderlach gedenkje teiere, Lando, sogche noch amol und takke noch amol, komm mit Salito, sogche noch amol und takke noch amol, komm mit Salito. Als ihr wird Kinder älter werden, wird ihr allein verstehen, mit ihm die Oasis liegen Tränen und wie viel Gewehen. Mit ihm die Oasis liegen Tränen und wie viel Gewehen. Als ihr wird Kinder den Goldschläden, euch gemutschet sein, sollte von die Oasis Kojakschäden, guckt in sie ein,
sollte fundi euch is koyachshen in sehr rein ze in der lache denke teire wo selando so noch